Síce padnem XY krát, ale nikdy sa nevzdám. A to si vždy hovorím, že... Ahojte, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu z mojho života. Dneska som bola už aj v práci, bola som na káve s mamou, teraz som sa pred chvíľkou vrátila a som už teraz doma. Teraz mám na pláne ísť robiť ešte nejakú prácu a pozerať Sľub, to je moja idylka. Neviem, čo robím, keď sa mi skončí ten Sľub, že vrejme aj z nejaký iný seriál, ja viem, že veľa seriálov. Ale ja som si tento Sľub tak obľúbila, aj tie postavy, ne všetky, pani Hanúskovú nemáme radi nikto, ale ja som teraz na koľkatej epizóde nejaké 30 niečo, takže že vraj ona sa zmení, alebo čo, no neviem, uvidíme. Ale tak som aj celkovo predcítim celý ten dej, takže neviem, čo budem robiť, keď to skončí. Asi pojem znova na Netflix, na Love is Blind a takéto veci, čo pozerávam. Idem robiť, idem si pozrieť seriál a mať takú pohodinu. Inak áno, už môj vrkoč je z rána, takže to celé také, že aj šperky som si už dala dole, no nie všetky si dávam. Tieto s týmito spím, aj s nahradilníkom spím, koho by to zaujímalo, že nie všetko si dávam dole, ale väčšinou prstenie si dávam. V tomto spím, to len koho by to zaujímalo, takže toto. Tento týždeň budeme pracovať, oddychovať a sobotu meniny. Už prichádza to obdobie, lebo ja som celkovo letná, ja som sa aj v lete narodila, som Rako, by to zaujímalo, kľudne mi ešte vaše znamenie napísať. Takže mám aj narodky o chvíľku, oslavujem, verím, že to štvrťročnicu. Dúfam, že som povedala dobre. Ja som mala dyskalkuliu z matematiky, dobre. Takže keď to poviem zle, I'm so sorry, ale každopádne budem mať 25 rokov. Normálne mne to je ťažké, že uveriť tomu, ale to nie je nič zlé, hovorím, že veľmi rýchlo to ubieha a už to prišlo aj teraz na mňa. Ale nie som ten človek, ktorý je taký, že ježišmaria, že 25 rokov, strašne stará. Nie som stará. Ani vy, ktorí máte 30, vy nie ste starí, preznáte. Nemám to rada, keď niekto akoby je v takom, že ešte stále v mladom veku hovorí, že je starý, nie ste starí, je stále mladý. No nemáte 20, ale zase ani 30 nie je veľa, hej? Každopádne budem mať 25, ale už som taká, že cítim to tak, ako nie, že cítim na sebe, ale akoby cítim, že už prišiel ten vek, hej? Že teraz som mala 20, ale to je stále mladý vek, ja sa teším. Teraz chcem tu trošku prebrať takú jednu tému, už pomaly k tej téme idem. A to je téma prejedania sa a ja som sa na túto tému to vyjadrovala podľa mňa raz. Určite áno. Viem, že na TikToku som také jedno video mala ohľadom tohto. Ale tak chcem povedať, že ako som s tým nejak pokročila, alebo v akom je to teraz štádiu, lebo som to stále proste prežívala. A je to také, že ja skrátka viem, čo mám robiť, aby som sa nepriedala. To je to, že akoby väčšina z nás vie, čo má robiť. Ono to nie je proste ťažké. Skrátka, treba si nejakým spôsobom dávať pozor na to, že čo si dávate nejak do seba, nejak sa neprejedať, že akoby tieto logické veci však sú nám jasné, hej? Lenže potom je tam tá psychika a tá robí, a fakt, že v tomto to robí fakt, že všetko podľa mňa, lebo ja som psychicky bola tak, nebolo mi vždy najlepšie, psychicky tento rok, taká som bola, že mala som aj také väčšie zmeny tento rok a mala som aj väčšie zmeny, mala som aj stres a taká som bola, že nejak som sa necítila nejak vo svojej koži a zjedala som to a fakt to dopadlo až tak, že som pribrala. Neviem, či to bolo vidno alebo nebolo, ale ja som to už videla na sebe, takže ja som sa pýtala svojich blízkych, že či je to vidno, lebo že som pribrala, ale no, že to nebolo vidno, takže som za to rada. Ale ja som to videla hlavne na oblečení a fakt to už bolo také, že toto fakt, že nie, že to, čo som zapla pred rokom, som už teraz nezapla, akože to už bolo pre mňa alarmujúce, lebo toto sa mi fakt za dlhú dobu, za pár rokov sa mi toto nestalo. A taká menšia story time, že kedy toto mne začalo, no ja si myslím, že mne toto akoby takéto, že priberala som, ani som o tom poriadne nevedela, začalo minulý rok v septembri na dovolenke, podľa mňa, hej. Lebo tam bol all inclusive a ja som tam jedla od vidím to, nevidím. Mám pocit, že to bol taký ten spúšťač, že som sa ako keby začala viacej tak ako keby prejedať. Ale to nebolo ako keby ešte taký ten pík toho. Ten pík prišiel tento rok niekedy a ja som skrátka jedla a taká som bola, že však nepriberiem, hej. Lebo ja som dosť dlhú dobu nepriberala, ja som mala nemala som vždy tú istú váhu, pozor. Ja som aj dosť veľa kil schudla, ale je potom na iné video. A by som sa veľmi rada vyjadrila aj k téme chudnutiu, lebo ja som fakt schudla cez 10 kg, no ako teda trošku pribrala. Nebudem aj špecifikovať, akože
to je jedno, hej. Raz možno poviem, akože nevážim nejak veľa, ale skrátka na svoju výšku mám teraz trošku o pár kilo naviac. Ako keby, možno to nie je vidno fyzicky, ja to chápem, ale cítim to na sebe, že cítim a vidím, hej. To myslím si, že každý by to mal zhodnotiť tak sám na seba, v zdravej miere samozrejme. Kde som skončila, ušlo mi nič. No skrátka, určite sa chcem vyjadriť na tému chudnutiu a aj som mala to aj v pláne, že by som raz niekedy také video spravila, lebo viem, aké je to schudnúť, viem, aké je to byť väčší a tak ďalej, takže viem sa k tejto téme nejako vyjadriť a povedať moju skúsenosť k tomu. Akože nie je to nejaká jadrová fyzika, je to naozaj no nie je to len, ja veľmi dobre viem, že to nie je len, je to v hlave, je to to, čo jete a ako sa hýbete. Ale to je naozaj hlavne v tom, že čo teda dávate do seba a tak ďalej. Ale tomuto by som sa vyjadrila asi neskôr, keď sa na to budem viac cítiť, lebo aj cez to, že som schudla, tak ja nechcem točiť také videá o chudnutí, alebo že ako som schudla, keď ja ako keby nie som v takom tom štádiu zdravom nejak s jedlom a tak ja sa snažím. Idem tou cestou, aby som bola lepšie na tom, ako teraz to fakt priznávam, že učím sa znova normálne jesť, ako keby mi o to ide, hej, lebo ja som nejedla teraz pár mesiacov normálne a učím sa znova jesť normálne. Keď budem celkovo zosúladená s touto témou, tak to video veľmi rada o chudnutí urobím, lebo predsa len bude to ako keby také iné a chcem fakt, aby to bolo také, že sa budeme cítiť na to a nielen na silu, ako keby o tom točiť video, to naozaj nechcem. No a teraz na tému prejedanie sa, ako som spomínala na začiatku, ono logicky vieme, čo máme robiť, čo nemáme robiť, aby sa to nestalo, len skrátka niekedy je tá psychika tak nás nejako, keď si tam povedať, nejak nás premôže a to je to, že každý človek si hľadá tú útechu inde a ja si myslím, že toto je ešte ako keby takéto najmenšie zlo ešte, akože tiež to nie je dobré, ale tak sú aj horšie veci, čomu ľudia idú, keď majú stres a tieto veci, ale to nebudem riešiť. Každopádne ja som ten typ človeka, že ja som sa proste prejedala a viem, že to nie je dobré, ale skrátka to mi vtedy ako keby urobilo psychicky dobre. Ako som aj spomenula, tak taký ten pík tohto som mala tento rok, hej. A zistila som potom, že oblečenie nedám a tak ďalej a to nebolo tak, že ako keby, že teraz to neoblečím a teraz tým začnem, že to skončím. Nie, to bolo takto. To bolo tak, že snažila som sa, potom to prestalo, že ako keby stále to bolo také, že ako keby stále som sa snažila, ale nejak som akoby v tom nešla takouto cestou, ako by som chcela ísť. Ale keďže už točím toto video, tak naozaj je už lepšie, cítim to aj ja na sebe a cítim hlavne to, že toto je tá cesta, ktorou chcem ísť a teraz nehovorím, že si nedám mekať, že tak ďalej. Nie. To fakt nie je point toho, čo tu chcem povedať. Je tu o to, že musím byť zosúladená s myslou, s tým, čo chcem, s jedlom a mať k tomu zdravý vzťah. To je pre mňa to gro. K tomuto bodu, v ktorom som aktuálne teraz, fakt som rada za seba aj to, že idem a viem, že toto je tá cesta, ale ja som pri tejto ceste asi 100-krát padla. Obrazne, hej. Ale fakt veľmi veľakrát som padla. Ja sa nikdy nevzdávam. Hociakej takej situácii, čo naozaj, že chcem dosiahnuť, ja síce padnem XY krát, ale nikdy sa nevzdám. A to si vždy hovorím, že viacerí to tak máme, len si to niektorí tak asi už neuvedomujeme, ale ku koncu dňa však aj vy určite máte nejakú vec, ktorú teraz máte a nevzdali ste sa, lebo proste keď ste padli, no chceli ste to, proste to dosiahli. Ale viete, čo to je život? Nie všetko ide skrátka rovne a však bolo by to aj nudné, že? Potom o čom by boli príbehy? No o čom? Akože bolo by to pokojnejšie, ale tak každý máme svoj iný život a predsa len tie situácie tvoria náš príbeh a ku koncu dňa by sme nemali meniť. Máme ďalší deň. Ja som chcela ukázať svoj outfit of the day ráno, ale zabudla som, takže hovorím si, že po obede prídem domov a vám ho ukážem. Mám takéto dlhé ľanové šaty, sú zo Zary, ale mám to asi z nejakých 3 roky dozadu, možno 2-3 roky z akcie, 16 € to stalo. Fakt je to, že XXX, neviem koľko XL, aj to fakt až takto príjemne voľné. Opasok je strady, ale to tiež tak, že pár rokov dozadu je kabelka. Čo je aktuálne, sú tieto šlapky, ktoré sú aj v akcii, takéto na spôsob Birkenstockov, sú zo Stradivariusu a sú v akcii teraz za nejakých, ja som to kupovala za nejakých 20 € a teraz už je za 18, takže oplatí sa to. A
taký highlight tohto celého sú inak okuliare zo Sheinu, Zara. A takéto šperky som si dala, potom ja takéto náramky, tieto zlaté, teda toto zlaté a to také, neviem, také letné, neviem ako nazvať. Tieto dve sú potom tiež zo Sheinu, takže pokiaľ takéto, že masívne hľadáte, lebo ja viem, že sú až v Zare a v Stradivarius, nejaké sú už vyžduje, toto fakt robím na outfitové videá. Ja tu nechodím inak takto v topánkach normálne dobre, toto fakt len keď točím outfitové, to je inak poriadok, hej? Lebo to viem, že možno niekedy tak divne vyznieť, ale fakt to je len kvôli na tieto účely. No a k týmto náramkom, tak viem, že v Zare a v Stradi, že majú také a pekné, ale väčšinou, že stojí, neviem, že 1, 2, 3 náramky, nejaký, že 20-30 eur pomaly za toto. Že tu robia za pár eur, akože ja odmietam dávať toľko za to. Takže som zobrala takéto bežové, aj hneď, neviem, či to bol set alebo čo, za pár eur, možno do 5 eur. Takže je takéto veci kúpujem väčšinou hlavne na Sheine a náušnice, hej. Tak, no, čo to sú? Prstenie, tak ty máš, že zlaté, strieborné, lebo to je také, že s tým dosť pracujem a je to také, že nechcem, aby sa mi to nejako zničilo. Ale čo sa týka náušnic, tak tieto všetky napríklad sú zo Sheinu, niektoré sú aj z tej nehrydzavajúcej ocele, to inak celkom dosť odporúčam, lebo potom to nehrydzaví a tým pádom však je to dobré, aspoň to dlhšie vydrží. A to tiež takéto ďobky tu mám, takže fakt, že na väčšinu vecí, ako v rámci náušníc, tak naozaj Shein. Dobre, idem si robiť kávej, už tak na ma pozerá, tak vie, že toto je teraz čas pre mňa, ale jednu vec som chcel inak. Zmýšľam, či si mám dať tento Madagaskar alebo cappuccino. Ja viem, že teraz mi nikto neporadí, ale pokiaľ máte tieto Dolce Gusto, tak no ja som si na omylom zobrala, že cappuccino ako nedochutené, bola som taká, že to bude ako chutiť, ale napríklad je to dobré. Nie je to zase až také sladké, je to dobré zase, keď to pijete, respektíve keď ako keby máte k tomu nejaký koláčik alebo niečo, že ako keby tá chuť, lebo fakt je to také, no nie je to najsladšie, fakt je to taká viacej taká tá kávová, trpká chuť, ktorú zase ja až tak moc nemám rada, ale zase nie je to za na druhú stranu a rozmýšľam, že aj to je veľmi dobré, veľmi príjemné, vanilkové, sladké, takže odporúčam, ale toto je dobré, neviem teraz, ktoré si mám dať. Vlastne si aj takýto tento záviň, nech mám aj na iné dni, len akože nie všetko naraz, hej, ale tak ja som proste taká, že ja to mám rada. Káva a k tomu niečo na zobnutie, takže niečo som si k tomu kúpila a neviem teraz akoby first world problems. Dávam si k tomu toto skinny cappuccino, nebudem tu myšľať. A takú jednu vec, ktorú vám chcem ešte povedať, tak ja som včera mala prosím pekne one to one so samou sebou. Čo vlastne robím niekedy, hej, že pozerám seriál a môžeme niekde počuť, pardon, že napríklad pozerám seriál a som aj tak na telefóne, že akoby, dobre, ono to nie je až také alarmujúce, ale toto skôr išlo fakt o to, že som dosť veľa na tom telefóne, hej. Áno, samozrejme moja práca závisí hlavne od sociálnych sietí, mobilu a tak ďalej, že akoby som v tom content svete, to je jedna vec. Ale mne išlo o to, že keď prídem domov, že koľko času som ešte potom na tom telefóne a čo vlastne teda robím. A no čo robím? No veľakrát tak veľmi scrollujem na tom TikToku, ja buď plačem na TikToku, alebo sa smejem. Niekedy fakt, že úplne zbytočne, že nemusím tam byť skrátka toľko. Ísť nemusím refreshovať Instagram, prečo, kvôli komu, akože ako som z toho bola taká, že teda aký to má význam, že čo to vlastne robím. Aj keď mňa baví kontentu, o to nie ide, ale ide o to, že keď mám svoj voľný čas, ako napríklad teraz po obede, že prídem z práce, dám si kávu, dám si k tomu niečo malé, pozriem si nejaký seriál, lebo to je takéto moje, čo mám rada, hej. Dobre, ale to nebudem robiť do nejakej 7-8, zase akoby mám aj nejaký iný čas a teraz akoby ten čas nejak trošku inak využiť, hej, že oddychnúť si, ale akoby tak, že aj robiť to, čo ma baví, hej. Chápeme sa, áno. A to je to, že to ma tak štve, lebo pádom čo robím, keď nič nerobím, akože povedala som si včera, že budem menej na tom mobile a že fakt budem dávať pozor na to, že čo, kedy, kde robím a kvôli čomu to robím. A kľudne môžem ísť aj že podvečer na prechádzku, ako kto mi to zakáže, že kľudne môžem ísť, ale to je presne to, že nebola som stále v takom mindsete, že by som proste aj cez týždeň išla, však prejdem sa, aspoň niečo urobím užitočnejšie, než byť na tom TikToku.
Takže ďalšie uvedomenie vo mne, ale fakt takéto, že iné uvedomenie, ja hovorím sa, že sú dve veci. Keď si to človek že uvedomuje, že OK, že to chápete, ale keď si to uvedomujete, to je potom takéto, že to ani opísať neviete, no. A teraz to už došlo na mňa, takže o to sa mi teraz jedná a to aj budem robiť a idem si už dať tú kávu, lebo mi čo? Celú dobu to bol takto telefón, to vám je jasné. No, ja som došla domov a bola som ešte kúpiť nejaké ovocie. Chcela som, mám veľmi veľkú chuť na melón. Ja som vydýšla, ja som išla schodmi. Nemám kondičku. Neviem, ale ja keď som cvičila ako viacej ten pilates, tak ja som aj tej nemala kondičku. Tak som bola taká, že som rýchlo zadýchčená. Ale tak to nevadí, no. Nevadí. No, zobrala som si takto melón z bily. Inak ja mám pocit, že byle majú také, že najlepšie ovocie. Ja viem, že byla dokáže byť také niekedy trošku drahšie, ale majú tam dobré veci podľa mňa a väčšinou to má naozaj taký dobrý melón. Ja viem, či Lidl takto predáva melóny, takéto asi nie, že balené. Mala som to cestou a boli aj čučoriedky, to nebolo v akcii, dostala euro 52, čučoriedky boli v akcii za 2 eurá, tak som zobrala. A takisto aj maliny boli za nejaké 2 eurá a tie asi väčšinou dávam do svojej ranej kašičky. A zobrala som aj takto čerešne. Mi ukázala dneska mama na videočete, že koľko čerešní majú doma, že mám si za ja kúpiť v byle. Tak som si zobrala a so zákazníckou kartou to bolo, že neviem, o pár euro lacnejšie, naozaj, že asi o 2. Takže na moje čerešne. No, som spotená, akože viem, že to asi nikoho nezaujímala, tak poviem si, som proste spotila sa, lebo naozaj keď teplo, mal som dlhé nohavice. Ja mám celkovo takú trošku menšiu, neviem, ja sa z nosa, o môj bože, ale to je realita. To je realita, nie som robot, som človek. No každopádne, ja mám taký trošku väčší problém s nohami v lete a je to hlavne kvôli tomu, neviem, či to je moc. Ale akože čo je moc, hej, ako však girl talk. Ale mám väčšinou, ja som nosívala aj viacej, že šortky, sukne a tak ďalej, lenže mám tak veľmi citlivú pokožku na holenie. Takže nie je to sranda. Naozaj to mám v takom štádiu, že ma to veľakrát fakt, že veľmi bolí a potom sa veľakrát z toho aj tak vyhádžem a fakt je to také, pre mňa je to nekonečný boj. Jediná taká tá moja, že solution alebo riešenie je ísť na laser, ale takto. A potom nie je to najlacnejšie, nebudeme si klamať, takže som taká, že buď keď mi to vyjde, že mám akože v pohode ako pokožku, tak si dám niečo aj kratšie, lebo však mi sa to páči, to nejde. Ale keď to tak nevyjde, tak nosím väčšinou dlhšie nohavice alebo nejaké také dlhšie šaty. Ide o to, že možno to ani nie je viditeľné, ale akoby ja som z toho taká, že mi je to také nepríjemné, ja sa v tom necítim veľakrát dobre, tak kvôli tomu to hlavne nenosím. Ale hovorím, keď to vyjde, že to je dobré, tak rada si dám aj nejaké šortky. Napríklad teraz v pondelok to vyšlo v pohode, tak som si dala aj šortky a fakt to bolo také, že to sa fakt nezdá, tak verím, že ešte tak viaceré z nás sú, ako bojujeme s tým holením, v lete fakt to nie je sranda, je to fakt únavné, takže musím zainvestovať do toho. A čo chcem také povedať, no áno, som spotená, hej, aj toto som mala na sebe a nohavice a všetko, len taká knírek tu mám, ale tak na však leto 33 stupňové či koľko. Ale bola som takto vonku a veľmi som rozmýšľala, no viete, ak sa hovorí, keď takto idete von, tak myšlienky tak idú všade rôzne, ale som rada, lebo fakt veľa akoby takých myšlenok som mala a skrátka, keby som išla von, tak by som, nie že možno tieto myšlienky nemala, ale skrátka malo to takto byť a ja neviem, či poznáte také jedno páno, ale celkovo podľa mňa taká znova postava v Bratislave, ale je to taký pán, on nosí väčšinu také, verím, že to bol on väčšinou nosí také extravagantné oblečenie a chodí na bicykli. A má väčšinou aj pustenú hudbu. Ako podľa mňa, neviem, či tu nájdem niekoho, kto bude chápať tomuto opisu, ale videla som ho aj teraz, alebo v normálnom oblečení a mal bicykel, ale ja som tie vlasy spoznala. A to, že mu hralo niečo z bicykla, vedela som, koľka tá bije, takže verím, že to bol on. Tak som ma taká, že mu to je reálne jedno. A hovorím si, že I like it. Proste, že ho to nezaujíma, ide si, pesničku si pustiť, ide si na bicykli. Západ slnka pomaly, streda a nerieši, že
a neriešite. Ako to sa mi tak páčilo, že mu to bolo tak jednoslušne povedané a bolo to príjemné. Bola som aj rada, že som takto vyšla von a že som prišla na iné myšlienky, ktoré som určite potrebovala. A musím povedať, že bolo to celé príjemné, lenže akoby ja moc nie som takto zvyknutá chodiť, že viac menej tak sama so sebou vonku na také prechádzky, ako bola som už viacejkrát o tom potom, ale nie takto veľmi, že často, že sama. Tak som bola z toho taká, že nadobudala som taký ten pocit toho, že OK, že mal som taký viac menej neutrálny pocit, ktorý by zaujímalo, že vodcogo, možno tiež toto niekoho teraz, nie že trápi, ale prežíva. No bolo to príjemné, nebolo to trápenie, keby to bolo trápenie, tak sa otočím, idem preč. Ale také to bolo, že zaujímavé a chcem to praktikovať častejšie, lebo však o tom to je, že najprv to také, že neviete ani, čo máte cítiť, aj keď som počula pesničky, tak som bola taká, že OK, že tak teraz je ten moment, že tak teraz toto mám cítiť, že som pri jazere sedím a teraz to má byť, že film, hej. A bolo to také, že my si nebudem proste už klamať a bolo to naozaj také, že bola som v neutrálnom štádiu, že akože pekne bolo, kačičky boli vonku, ja som bola v čile ľudia, že bolo to príjemné, ale zvykám si ešte, takže tak by som to opísala. Tak toto je moja story a idem si teraz dať ešte ovocičko. Chcela som aj nejako tento vlog ukončiť a teraz som posledných pár dní už nič také nenatáčala. Je pondelok, idem do práce a chcem aj tento vlog ukončiť. Tak ja len, že verím, že sa vám páčil a vidíme sa pri ďalšom. Pa, pa!